Veľmi pekne ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Častokrát sa už na území Slovenskej republiky stáva zo slova demokrat nadávka. A títo páni demokrati, ktorí si včera alebo predvčerom 92 hlasmi schválili, že sa bude rokovať dnes o možnom zmene alebo predložení ústavy na predčasný termín parlamentných volieb na september, tu mali všetci do nohy sedieť a všetci argumentovať, prečo je septembrový termín tým vhodným termínom, prečo nie termín júnový, májový, aprílový alebo marcový. Tak, ako povedali moji kolegovia, nejde tu o nič iné, iba o to, aby si čím dlhšie a čím krajšie zohrievali poslanecký zadok na poslaneckej stoličke. Či už to priznajú verejne, alebo sa budú v tichosti hanbiť za kútom, je to takto pravda. Len sedieť, nechodiť do práce a brať naozaj kráľovský plat. Skúste sa opýtať robotníka za pásom alebo nejakej opatrovateľky v domove sociálnych služieb, či si niekedy môže dovoliť neprísť do práce a nebyť v tej práci aktívna. Nie, nemôže. To si môžu dovoliť iba demokrati, ktorí sa za demokratov naozaj iba vydávajú. Zdevastované zdravotníctvo, poľnohospodárstvo, školstvo, celý systém sociálnych služieb, to je vizitka vašej trojročnej vlády. A potom sa tu postaví jeden úžasný človečik a bude tvrdiť, aké on má informácie na svojich terajších a možno ešte aj budúcich partnerov, či už v koalícii alebo opozícii, ako oni okrádali a dehonestovali Slovensko. Ak má občan Slovenskej republiky vedomosť o spáchaní trestného činu a neoznámi to, tak pácha trestný čin neoznámenia trestného činu. Toto robí Igor Matovič a tvrdí, že všetko povie orgánom činným trestnom konaní tesne pred voľbami.